Jedničko, to je moja najobľúbenejšia zbraň. Zbraň. Tak ideme na to. 56 level. Kefam, že arena padne, jasne, že arena moja najobľúbenejšia je by the way. Dáme si shield a ideme na to. Tak. Boom. Tak, predpokladám, že ten bude že veľmi slabý. Asi čo správam. Easyčko, to bolo úplne že easy. Slabý hráč, extrémne slabý hráč. Takže tak vám poviem. Boom. A nehejtlo ho to. Ty si šťastko. Tak poď. Čo mi tu dávať morelve? Nemáš také robiť. Sami je na nové, no toto je normálne. 30 životov, ale vyhral som to! Yes. Yes, ja som to vyhral, magaka. Poď. Niekde trafíš. Čo si mi to dá? Ja by sme také robiť. Ideme ho zabiť, ešte ideme domasakrovať ho. A to je ti. Tak tie si kámo. Házeš kámo, vieš? Dobre, že prehraješ kámo a tak to budeš hádzať. Majar. Nezažil také ľudí, že to budú hádzať a vedia prehrajú kámo. Proste nubovia kámo. Nubovia proste. Tak poď. Môže ma dobre počuť všetci. Si mŕtvý. Tak ideme. Dáme prvý meč. Darý meč. Darý meč podľa vás. A neviem, či darý meč. Ale ideme. Dáme zase 2 mixtry. 53. Jak sa volám? Lepaka. Veľmi dobré meno. Najhoršie, ktoré môže v živote byť. Lepaka 8, kámo. Čo to je za meno, kámo? Dobre, ideme na to, ideme na ďalší duel. 1v1. Tak ideme na to. Poď. By the way, chcel by som natočiť videjko na môj setup. Takže napíšte do komentáru, či by ste chceli, ja to dám samozrejme aj, jak sa to volá, teraz neviem, jak sa to volá, ale uvidíte to potom na YouTube. To dám tam, či by ste chceli YouTube Setup Tour, či tak, takže uvidíte. Máte sa na čo tešiť, budú Vianoce, Vianočný špeciál bude. Dúfam, že vám dám Vianočný špeciál videjko. Dúfam. Uvidíme. Jak to bude stíhať. Samozrejme Vianoce sú zadarmo, takže to máť aj rodičom. Ja vždycky. Arena 100%. Ježiši Kriste 80. Ježišmaria, to som mŕtvy, kamo. Prečo kurňa dali takú mapu? Teda on dal takú mapu, kamo. No ešte si dal snajperku, kamo, to som dead, kamo, akože. Ja pa snajperku obrz neviem robiť, nenatáte, že viem. To som jasne, že nečakal, idiot, kámo. Sorry, že narávam, ale nemám rád takých ľudí, ktorí proste idem normálne čo hrať, proste čo daj, kámo. A to som vyhral? To bolo celkom easy. Ja som rád, že som to vyhral, tento duel. Ešte musím dať 4 krát zabiť, čo sa samozrejme nepodarí. Čo? To nechápem, ale so snajperkou to sa nedá, kámo. Podľa víc, ty kámo. Čo si mám dať, kámo? Ja ani neviem, čo si mám dať, kámo. Tu ma zabijajú moje Maďari, kámo. No, počkaj. Ja ho dám, kámo, čakajte. Keby som ho tak videl, ne?
No tak. Ale počúvajte, tak vám poviem. Ja by som sa najradšej... Viete čo? Ja... Toto neznášam, že mega. O tak. To nemusím. To ani jeden videáka mám asi. Viete čo, ja sa rovno zabijem. Ja to som nechcel dať. Tak ideme ďalší duel, lebo ten duel, ktorý asi pravdepodobne uvidíte, pravdepodobne nie, lebo ho vystrihnem. Vôbec nebol zaujímavý. Takže ideme na ďalší. Ideme na vejničku. Pôjde takto ty typek, ty to ten tam. Pôjdeš. 42 level. Pôjdeš. Haló? Typci, alebo si mám radiť na vejničku čiste. Ty ideš? A, tak nejdeš. Tu idem s tým. No je to žlíček. 15 restrict, a to už som. Dobre, idem s ním. Tak dáme, samozrejme, že arena, dúfam, že padne aj arena, neviem čo on dal za mapu. A nedal žiadnu, takže arena padne. Samozrejme budem klikať na schvál. Mám, by the way, keby ste nevedeli, ja mám na myši double click. Takže ja som veľmi dobrý, teda veľmi šťastný. Lebo keď mám klikať napríklad, ja sa mi nechce klikať aj idiotovi. Tak, normálne ste sa double click a ide sa na to. By som ti neradil mať snajperku, keď mám RPGčko. To by som ti neradil. A pravdepodobne on si dá tiež RPGčko, mám taký pocit. Keď má snajperku, tak bude mať určite aj RPGčko. Aha, dobré. Jak si chcel typek, jak si chcel. Teraz budeš pekne mŕtvý. Takže... Teraz počka... A, neviem, no, ja vedel som, že on tam sa nebude čakať, kámo, kým sa tam objavím z toho debila. Samozrejme ideme aj druhý, kámo, to bude druhý, keď nebude čakať, on bude myslieť. Neviem, kde je ten typek. Tam je. Čo? Jak ma zabil? Kamo, to nemá... Prepačte, ale už mám nervy. Prepačte, ale už mám reálne nervy. Na toho tu typka, more, s mobilom. Jasne, že mám mobil. Mám mobil, kamo, na mieri aj reálne dead som. To neznášam typek. Konečne, bol na čase, kým čas zabijem. Dobre, máme ďalší. Poď. Kde si, kamo, typek? Kde je typek? What the fuck? Kde je typek? Tak to som vážne nečakal, to som reálne nečakal, toto vážne. Hej, aj tak ideme ďalší krát. Samozrejme, že ide mi trochu inak. Kde je ten typek? Už ma sere. Aha, to si nečakal. Tak, ideme ďalšie. Samozrejme, že si dám teraz štít a idem na ňo mať, to je zaujímavé. Kde si, kamo? A neviem, či mám utekať. Okej, to som vyhral.
Dobre, tak vám poviem. Dneska to video ukončíme. Takže to video ukončíme, takže dajte odber a like a čú.